Ahoj, vítejte u pořadu, ve kterém vám ukážeme, jak se bydlí na masárně. V prvním díle vám představíme koleje na Kounicově. Doufám, že se budete bavit, že si to užijete stejně tak jako my. Tak pojďte, jdeme na to. Teď jsme v pátém patře a sehnali jsme si někoho, kdo vám to tady líp ukáže a popíše, jaké jsou tady párty a nějaký tajemství a ukáže nám to tady. Tak jdeme. Zdravíčko, dajte si. Ahoj. Čau, čau. Čau. Tak pojďte ďalej, tu je naše malé kráľovstvo. Kolik vás tady je, Šimone? No tak to oficiálně dva já a príležitostne, no, že kto ako, kedy, kde zaspí a príde. A plus je to akože 2 plus 2 bunka, čiže máme spoločné toalety a vedľa sú ďalší dvaja. A tu takto si žijeme. Je to celkom v pohode, ako čo sa týka z intrakoch na Muni, tak je to myslím z tých lepších. Ja som naši diváky nalákala na to, že nám povíš, aký tady máte party, tak povíde, jak často je tady pořádáte. No, odkedy mám podmienku, tak moc tak často nie. To je asi tak, no, mesiac pred Vianocami to skončilo. Netvár sa tak. Dobre, tak akože party sú, ale len tak do 10. sú party, že po 10. musím vypnúť hudbu. No, ono, pred rokom sme tu bývali takto štyria taká parta, že to tu bola ako veľká štyrka izba v podstate. Že tie dvere by ste mohli tam vylomiť na vecku. A tak som chcel pokračovať ešte aj začiatkom tohto ročníka, že je open semestre a tak, to všetko išlo dobre. No, ale už tu boli iní susedia okolo a tu vedľa sú také rusáčky, čo nás moc nemajú radi. Hlavne tu je veľa týchto cudzincov, čiže oni namiesto toho, aby prišli proste zaklopať a povedali, že utište sa, keď sa dohodneme, není problém. Ja to dokážem pochopiť, ale oni hneď volajú kolejbaby dole a potom sú z toho takéto problémy. No, ukážem vám sociálne zariadenie naše. To je tuná. Tu máme toaletu, to je asi klasika. Ale toto tu je takéže all in one, tu máme že sprchu a umývadlo, to keď som prvýkrát videl, tak to som neveril, že také niečo existuje, ale na celkom pohode to je. Môžem vám ukázať tu bylo potom, no tu je ináč náš komár Fero, toho som tu capol asi pred rokom, minulý ročník ešte, ale ak sa tam drží v pohode, nie, nestiažuje sa. Tu je ďalšia izba ako keby, tu sú ďalší dvaja a takto to máme prepojené. Takže tu je kuchynka, mi prekvapilo. Ja ako jediné, čo využívam, je táto mikrovlnná trúba. Toto tu mi je neznáme, neviem to ovládať a len si zohrievam jedlo. Zatiaľ tu takto žijem už rok a pol, šťastne, takže dá sa to aj takto. Boli nejaké experimenty, že variť cestoviny a tak, ale to sa nebudem radšej vyjadrovať. Občas sa tu pekne rozvoniava, keď varia nejakí Indovia alebo Číňania, tak ako je to také, že varia mačky psi, ale pekne to vonia. Ano? Co ty řetězy? To vypadá dosť strašidelne. No, to aby sme neukradli. Už sa tu kradli radničky, o tom nič neviem. A tak to radšej asi dali na reťaze. Ale stôl nie je, ak tak pozerám. Tu by sa dalo pracovať. Bereme? Takže tu máme vrátnicu, ak by ste chceli ísť do študovne alebo do TV miestnosti, tak si treba tu navypýtať kľúče. V TV miestnosti tam je to také stoličky a telka, ktorá moc nejde, ale keď sú nejaké party, tak aj tam sa to dá nejak zorganizovať dobre. A tu sú ináč hrozne milé tety, máme sa všetci radi. A po 10. napríklad, keď idete, tak musíte ukázať ISIC a nálepku a že tu bývate a tak. Je tu pizzeria skvelá, kde chodím najmä cez víkendy, keď už sú menzy zavreté. Zo začiatku som úplne super, že máme pizzu na intráku, ale počase sa jej ojete a nie je až taká dobrá zase. Je to skôr taký veľký koláč. No teraz robili také elipsovité tvary a rozrezali vám to takto do X-ka. Takže čaká ma asi ďalšia pizza. Tak ďakujem, Šimone, že si nám to dneska ukázal. Díky za tvoj čas a měj se hezky. Není za čo, rád som vám to ukázal. Díky, ahoj. Tak, první díl je za námi a příště se uvidíme na kolejích náměstí Míru. Díky za vaše sledování a mějte se fajn. Čau.